Ukrajinský zdroj prezradil, čo chceli ruskí vyjednávači na rokovaní v Istanbule. Žiadali viac, než ktokoľvek očakával. Ruskí vyjednávači na mierových rokovaniach v Istanbule podmienili prímerie s Ukrajinou stiahnutím jednotiek Kyjeva z oblastí, na ktoré si robí nárok Moskva, uviedol vysoko postavený ukrajinský predstaviteľ oboznámený s rokovaniami. Požiadavka Ruska spolu s ďalšími podmienkami, ktoré podľa predstaviteľa odzneli na piatkových rokovaniach, presahuje pôvodné podmienky aprílového návrhu mierovej dohody Spojených štátov amerických. V Istanbule sa konali prvé priame rokovania Ruska a Ukrajiny od roku 2022. Hoci stretnutie neviedlo k prímeriu, obe strany súhlasili s rozsiahlou výmenou väzňov a rokovali aj o potenciálnom stretnutí ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského a ruského prezidenta Vladimíra Putina. Hovorca Kremľa Dmitrij Peskov dostal na sobotňajšej tlačovej konferencii od novinárov otázku o podmienkach, ktoré podľa ukrajinského predstaviteľa Moskva predložila. Peskov ich odmietol komentovať s tým, že rokovania musia prebiehať za zatvorenými dverami. Ukrajinský predstaviteľ pod podmienkou zachovania anonymity však poskytol podrobnosti z rozhovorov. Podľa jeho slov sa ukrajinskí vojaci musia pred uzavretím prímeria stiahnuť z Donetskej, Záporožskej, Chersonskej a Luhanskej oblasti. Tieto oblasti spolu s ukrajinským polostrovom Krym musia byť zároveň medzinárodne uznané ako súčasť Ruska. V rámci požiadaviek by sa z Ukrajiny mal stať neutrálny štát, ktorý nebude vlastniť zbrane hromadného ničenia a spojenci Kyjeva neumiestnia na ukrajinskom území žiadne svoje vojská. Všetky strany konfliktu sa vzdajú aj nárokov na náhradu vojnových škôd. Ukrajinský predstaviteľ ozrejmil, že ruskí vyjednávači odovzdali tieto požiadavky v ústnej podobe a neposkytli žiadny dokument obsahujúci ich podmienky. Podľa Ukrajiny postoj Ruska v Istanbule ukázal, že to s mierom nemyslí vážne. Európski spojenci Kyjeva preto naliehajú na amerického prezidenta Donalda Trumpa, aby na Rusko uvalil nové sankcie. Vedúci ruskej delegácie Vladimír Medinský vyjadril spokojnosť so stretnutím a uviedol, že Moskva je ochotná pokračovať v rozhovoroch s Kyjevom. V nedeľu o vojne na Ukrajine diskutovali aj lídri Spojeného kráľovstva, Francúzska, Nemecka a Talianska. Tí nevylúčili ani zavedenie ďalších sankcií proti Rusku, ak Moskva nebude chcieť uzavrieť prímerie. Uviedla to kancelária britského premiéra Keira Starmera. V pondelok by mal o tomto konflikte hovoriť americký prezident Donald Trump so svojím ruským náprotivkom Vladimírom Putinom. Európski lídri opakovane obviňujú Putina zo zámerného ignorovania víziev na prímerie. Hovoria, že Európania a Američania sú odhodlaní cielene spolupracovať, aby sa táto hrozná vojna skončila. V posledných dňoch sme urobili niekoľko malých krokov vpred. Strany konfliktu sa medzi sebou rozprávajú, uviedol nemecký kancelár Friedrich Merz. Americký prezident Donald Trump v sobotu oznámil, že bude v pondelok telefonovať s ruským prezidentom Vladimírom Putinom. Hovoriť s ním chce najmä o zastavení vojny na Ukrajine. Predmetom hovoru bude zastavenie masakra, ktorý zabíja v priemere viac ako 5000 ruských a ukrajinských vojakov týždenne a obchod, napísal prezident USA. Trump následne plánuje hovoriť s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským a predstaviteľmi viacerých členských štátov NATO. Dúfajme, že to bude produktívny deň, nastane prímerie a táto násilná vojna, ku ktorej nikdy nemalo dôjsť, sa skončí, dodal.